neplatíš, nebývaš. No ale pre tých z vás, ktorí bývať chcú a priamo v Trebišove na Komenskej ulici máme novinku v ponuke, tento trojizbový byt, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou a vďaka dispozičnej zmene sa brutálnym spôsobom otvorila obývačka a tiež vznikla parádna priestranná kúpeľňa. Tak si ho poďte s nami pozrieť. Byt je o výmere 69 m2 a prešiel kompletnou rekonštrukciou. Dispozičná zmena, plastové okná, elektroinštalácia, stierky a presklenie lóžie. V byte je tiež nainštalovaná klimatizácia a patrí k nemu pivnica a jeden priestor priamo v byte sa tiež na pivnicu podobá. Dve spálne, jedna väčšia, druhá menšia, ideálna na pracovňu alebo detskú izbu. Dizajnová kúpeľňa ladená do fialových farieb, do ktorej preniká denné svetlo cez svetliky. A vďaka už spomínanej dispozičnej zmene 30 m2 v obývačke, z ktorej je výstup na lóžiu, ktorá je kompletne zasklená. Ty vole, to čo tu tancuješ, to sa neotváralo na to, aby ty si mal tenčný parket tu snať. Ulica Komenského sa nachádza v širšom centre mesta a hneď za bytovým domom sa nachádza veľká trávnatá plocha s workoutovým ihriskom. V okruhu do pár minút peši sa nachádza materská, základná a takisto stredná škola. Problémy s parkovaním sa tejto lokalite zatiaľ vyhýbajú a ak ste fanúšikmi internetového nakupovania, tak svoj balíček si budete môcť vyzdvihnúť hneď pri vstupe do bytového domu. Byt sa predáva kompletne zariadený, je v ňom veľa úložného priestoru a celkovú atmosféru v ňom vám bude dotvárať LED ambientné osvetlenie v izbách. Kompletná rekonštrukcia, dispozičná zmena, veľká obývačka, priestranná kúpeľňa, presklená lóžia, klimatizácia, pivnica, LED osvetlenie, kompletné zariadenie plus veľký úložný priestor priamo v byte, tak to všetko tu na vás čaká. Moje meno je Matúš Vetrec, ak sa vám táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. A takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.